Vítajte, volám sa Michal Novomeský a už som pomohol desiatkam klientov nájsť nové bývanie. Poďte sa pozrieť, či môžem pomôcť aj vám. Nachádzame sa v útulnom jednoizbovom byte na Športovej ulici, ktorý je kompletne zariadený, takže si už iba prinesiete osobné veci a môžete bývať. Kuchyňa je oddelená od obývacej izby a vďaka okienku nad pracovnou doskou je v nej dostatok svetla. Samozrejmosťou je kompletné vybavenie spotrebičmi, vrátane práčky z kúpeľne. V kúpeľni máme sprchový kút a veľkou výhodou je jej oddelenie od toalety, vďaka čomu sa zvýši váš komfort bývania. Obývacia izba je kompletne vybavená nábytkom, ktorý potrebujete vo vašom novom byte. Do bytu bude dodaná nová sedacia súprava s možnosťou úpravy na posteľ. Ako som spomínal, naozaj si stačí priniesť iba vaše veci. Dokonca je v cene nájmu aj internet s televíziou. Do bytu sa vstupuje cez pavlač a nakoľko ste posledný byt na poschodí, dá sa využívať aj ako balkón. Vďaka výbornej lokalite v blízkosti Trnavského mýta máte kompletnú občiansku dostupnosť v blízkom okolí. Parkovanie je bezproblémové priamo vo dvore bytového domu. Ak sa vám byt páčil a chceli by ste ho vidieť, zavolajte mi prosím na uvedené telefónne číslo a ja vás veľmi rád zoberiem pozrieť si vaše nové bývanie.